Ešte v Lani požiadala Prievická samozpráva o nenávratný finančný príspevok z operačného programu Kvalita životného prostredia na projekt zhodnotenie biologicky rozložiteľného odpadu. Peniaze naň aj získala. Celkový rozpočet projektu bol vo výške 2 milióny 452 tisíc eur, z čoho teda spolufinancovanie mesta Prievidza je vo výške 5 to predstavuje 122 000 eur, zvyšnú časť 2 milióny 230 tisíc eur nám poskytne Európska únia. Samozpráva má už za sebou zložitý proces verejného obstarávania. V tomto období distribuuje do domácnosti individuálnej bytovej výstavby kontajnery na biologicky rozložiteľný odpad. Bolo ich dodaných nakupovaných 3000 kusov. Obyvateľia mesta, ktorí vyhlásili, že budú kompostovať, samozrejme tie nádoby nedostali. V priebehu roka mesto zabezpečí dodávku niekoľkých technológií. Najpodstatnejšou je samotná hala, čiže kompostáreň, v ktorej sa odpad uskladní a bude sa tu technologickým procesom rozkladať. A samotná tá stavba sa teda vybuduje na betónovom základe a samotná kompostáreň sa aj bude nachádzať v priestroch na garážovej, kde teda prevádzkuje tento dvor technické služby mesta Prívda, čiže vo vlastných priestoroch. Súčasťou projektu je dodávka vozidla určeného na zber biologicky rozložiteľného odpadu z domácnosti, drtič, nakladač a triedič. V súčasnosti je vysúťažený zhotoviteľ na tú stavebnú časť, na to podložie pod tú halu. V priebehu mesiaca august-september by mala byť dodaná samotná tá stavba ktorá sa zmontuje na tej základovej doske. V najbližšom čase bude dodaný aj nakladač. Samotné špeciálne zberné vozidlo príde až na prelome rokov. Kompostovať by sa mohlo začať na jeseň. Aj by sme boli radi, aby sme tú technológiu mohli vyskúšať, keďže odozdaním diela nám začne plynúť záruka. Takže ten zvoz prebieha aj bude prebiehať a samotné to kompostovanie, ak sa nič mimoriadne nestane, by mohlo prebiehať už v nejakom desiatom mesiaci. Kto bude kompostáreň prevádzkovať, vyriešené zatiaľ nie je. Podľa zmluvy o nenávratnom finančnom príspevku musí samozpráva počas 5 rokov spracovávať iba biologicky rozložiteľný odpad z mesta. Po tomto období môže byť v prievidzi spracovávaný aj odpad z iných obcí. Väčšiu časť vyrobeného kompostu mesto využije pri výsadbe rastlín.